Nevidím nič podozrivého. Keď zastaneš, treba skúsiť, či sa náhodou nepovolilo otrasný. Ale ja nevidím, že by to nejak extra vibrovalo. Vidím pumpu.
Som mal otočiť doľava, na Švajčiarsko, tuším tam je. Čo máte? Niekto sa nám tam mieša. Skúsim zastaviť niekde a musím prestaviť navigáciu. Do we have someone new in the queue? In what language is it?
Ďakujem.